Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a skôr, hashtag 1. Som idiot, som vytrája. A ešte šuška. Včera som si, pred týždňom som si zobrala šišku. A včera zdochla. Takže odteraz budem ja hlavná postava kanálu a všetkého, ale aj táto tu. Ale, prepáčte. No, proste, ale táto tu teraz není. No, dobro, už to spadlo, už je to jedno. Dobre, presunula som sa. Aha, táto nemá čo robiť vo videu. No a ako vidíte tieto plechovky za mňou, tak to znamená, že nič. A ešte to, že nič. A potom, že nič. Vidíte, aký, no, to neprečí. No proste. Aha, to je kamera. Čo som tu mala povedať? No proste to. A ešte nejaká informácia o mojom kanále. Ale ešte najprv niečo o mne. Budete ma volať Wolf. Pretože som sa mala pretože som sa mala volať ako malá Wolf, ale no, to by bolo moc chlapčenské. Takže mám druhé meno, Wolf. Preto som si dala z DJ Wolf, lebo je to za prvé channel, pretože je tam TV. Po druhé, preto je tam Wolf, pretože viete, lebo sa tam tak mala volať. A DJ, pretože si rada robím remix cez nejaké aplikácie alebo mix, to je jedno. A rada púšťam hudbu. Takže bude dosť veľa tých mama. Nehýb sa kamera. Ne, chrochtíku, nepadaj. Nebojte sa, nebudem kopírovať nikoho. A Ja sa volám Lepese Chrecht. Nie, ja sa volám Lepese Viva. Nie, ja sa volám Lepese Ice DJ Valty. Nie, len aj. A ďalej už nemám. Aha, ono to ešte ide. No tak nič. Tudli, bylo, všetko a čusák. A jo, ja som blázon. Takže budú bláznivé videa. Teda blázon. Proste čus mus autobus.